za mrežami. Postaram sa, aby ti neublížil. Potrebuje spojenca. Keď budeš vonku, pomôžeš ty mne. Na slobode. Ak sa snažíš byť jedným z nich, neprestane ti to. Musí dodržať sľub. Zostaňte za mrežami! Ešte krok a podržem ho ako prasa! Ale splatiť dlh bude len začiatok. Ide o 7 miestnosti. Oveľa väčšej hry. Rýkladni hrúb! Vy! Ewan McGregor. Chceš všetko alebo nič. Boj na život a na smrť. V akčnom krimi filme, kde sa nedá veriť nikomu. Spojenec. V sobotu o 20:25 na Pluske.